teda býva presne, ale že presne našimi apartmánmi jeden milý leňochod, po anglicky sloth. Ale čo na tomto leňochodovi pozoruhodné, už sme ich tu videli zo pár, tak má na sebe malé baby. Pápa asi tie lísty, kvôli ktorým je vraj super pomalý. Skúsime dať jeho baby v našej záhrade. Ale hlavne sa musím snažiť, aby som nespadol. Som na takom mostíku. Vidíte, tu má baby. Maličký spinka. Veľký sa napcháva. Východov je tu dosť. Oni tu platí, keď stretnete leňochoda, ako prechádza cez cestu. To môže kľudne trvať aj pol hodinu. Je super pomalý. Musíte zastaviť celú premávku. Tu mali jedného známeho. Otca pôvodom zo Slovenska, ktorý je 5 týždňov na Kostarike. Teraz ide na mesiac na Kubu. On sa pritrafilo, že stretol leňochoda na ceste. Zastavil všetky autá. Potom ďakovali Taliani. Američania, že si ho mohli fotografovať. No, vyplazí jazyk. Zýva. Asi normálne, že ho nechod zýva, čo iné môže robiť. Také núdy. Ten nechod je tam úplne v kuse, celé ani na tomto mieste. Raz a čas vraj sa ide vycíkať. Ste videli, kde to je? To je naša záhrada. Trošku smráka, respektíve už ide večera. Tuto bývame, to je naše ubytko.